Báča, a čo sú toto za Vianoce? Tak nejako vyzerajú Vianoce v krajinách, odkiaľ pochádzajú dnešné recepty. Dnes máme medzinárodné Vianoce. Dúško, sú tu Vianoce, No, ale teda. nie len také, že slovenské, ale že medzinárodné. No tak aký recept zo sveta si vybral? Ja som si vybral recept z Portugalska. Z Portugalska? To bude... čo? Bude to treska so zemiačikmi a s kelom. Recept je jednoduchý. Zemiačiky nakrájame na kocky, opečieme na masti, pridáme kel a tresku poširujeme v prepálenom masle. Tak to nie sú až takí iní. Nie. A ty? Vieš čo, ja som išla na Jamajku. A kto na Jamajke nosí darčeky? Bob Marley. Chcela som veľmi také, že Bali a tak, ale nikde vlastne tie Vianoce neslavia. A keď niekde áno, tak je to stále mäso, alebo teda ryba. A na Jamajke majú, že rúmový koláč. Oni vedia, čo je dobré. Čakal som, že bude robiť majonézový šalát. Príprava rumového jamajského koláča, kde sa dajú všetky suché ingrediencie do jednej misii, rozpustí sa rastlinné maslo, ktoré sa k tomu pridá mlieko a potom tie mokré teda ingrediencie. Vyleje sa to na papier pečiaci do formy a navrch dáme takéto namočené ovocie sušené, ktoré sme si už dopredu takto namočili v rúme, ale vlastne ani nie, pretože chcela som to spraviť aj tak, aby to mohli deti, tehotné ženy, tak je to teda nealko rum a nealko portské víno. Tak poďme na to. Poďme na to. Sušené ovocie si namočíme do rumu a vína a dáme odstať. A teraz si zmiešame do veľkej misy všetky suché ingrediencie. My máme rybku, chrbát z tresky, ktorú si vysušíme a nasolíme. Necháme ju trošku pôsobiť, aby tá sol sa dostala aj dovnútra a potom ju budeme na nízkej teplote v prepustenom masle 8 minút ošírovať. Tresku si vysušíme a nasolíme. Kypriaci prášok môžeme dať. Je to taký upravený recept pre vegánov, pretože oni ho robia vegetariánsky, dávajú tam vajíčka, ale my ideme vyskúšať náhradu vajíčok. Vyzerá takto. Používala som to prvýkrát, už som používala šťavu z cíceru, ale toto je vlastne to isté, len je to dehydrovaná tá šťava. Je vyrobená na prášok, preto sa to zmieša aj s tou vodou a aktivuje sa tam ten proces. Myslím si, že to pôsobilo, ako keď robíme kvások. 3 lyžice tej náhrady a 6 lyžic vody zamiešame a necháme to chvíľku postať, aby to spustilo ten proces. My si očistíme zemiačiky. Pomiešame suché ingrediencie. Môžeme tam pridať aj trochu kokosu jamajského. S príchuťou rumu. Sneží. Dáme si roztopiť masielko rastlinné. Ešte si nastruháme kôru z 1 citróna. Zemiačiky máme očistené a nakrájame si ich na malé kocky. To vonia. Vonia to dobré. Ale vôbec nie ako naše Vianoce. No to určite. Pridáme rozpustené masielko, vajíčkovú náhradu a rastlinné mliečko. Ja si pripravím zatiaľ zemiaky a kel a slaninku, použijeme trošku masti. Dobre, to vymiešame. Počkáme, kým sa nám rozpáli masť, trošku znížime ten oheň a pomaličky budeme opekať tie zemiaky tak, aby sa nám pretáčali z každej strany a z každej strany aj boli také do zlatova. Oni nevadí, že sú surové tým, že sú nakrájane na malo a budeme to robiť pomaly, tak oni zmeknú a budú také crunchy. Potom si ich odstavíme, dáme ich bokom, spravíme si kel so slaninou a na záver si pripravíme rybku. Tvrdá kombinácia. Trochu posolíme. Kým sa nám pripravujú zemiaky, zoberieme si kel. Stratil hlavu od toho kelu. Stred z kelu si vyrežeme, pretože my budeme kel robiť z prúdka a zostal by nám tvrdý a nevedeli by sme ho prehryznúť. Takže používame len pekné lístky
ktoré nakrájame úplne na tenúčko. Použil som kel, Portugalci používajú ale kapustu. Ja som to chcel trošku zjednodušiť, pretože som pripravoval rýchly alebo krátky recept a tá kapusta by nezmekla, ale kľudne môžeme si vydusiť aj kapustičku, nejako vychutiť so zemiačikmi a na to položiť tú rybku. My si nalejeme cesto takto do formy. Jamajské cestíčko. Tak, pridáme si slaninku. A teraz na vrch vylejeme toto ovocie, ale ešte si z neho odložte, pretože ho ešte budeme potrebovať úplne na vrch, keď sa dopečie koláč. Takže teraz tam ide toto a trstinový cukor. Ja si roztopím jedno celé maslo. Tým zemiačikom si predáme aj cesnak. Pridáme si kel. A zanesieme do rúry. Jasné. No, tak nech sa páči. Jaj! Čo, koľko dáme koláču? 40 minút? 40 minút. A stupňov 170. zatiaľ si pripravíme z kyslej smotany vegánskej a tohto ovocíčka, kokosu a cukru. Taký jogurtík na vrch. Môžeme pridať aj toto mrazom sušené ovocie. Tým, že potrebujeme, aby tá ryba bola celá ponorená, tak to zje toho masla dosť. Toto je pekné, táto zeleninka. Strašne zelená. Krásne. Do tejto kyslej vegánskej smotany, alebo kľudne môžete použiť vegánske mascarpone, pridáme cukor, kokos. Miešame, nech sa tam ten cukor roztopí. Ok, máme prepustené masielko. Prepustené maslo používame, pretože potrebujeme oddeliť tých 18% bielkoviny, ktoré to má. Potrebujeme iba čistý tuk. Robíme to tak, že dáme maslo do hrnca, vyženieme to na vysokú teplotu a keď sa nám začne pomaličky jemne pripalovať na spodok hrnca bielkovina, odstavíme a zlejeme. Masielko si osolíme. Tortu sme po dopečení nechali trochu vychladnúť, aby aj sama sadla. Lebo môže sa vám zdať, že je taká nejaká neusadená. Tento koláč sa správa úplne rôzne počas celého procesu pečenia. Najprv úplne vyrástol, som sa tešila, že aký obrovský krásny koláč. Potom sa úplne splásol. Keď sme si s Dominikou tú tortu skúšali prvýkrát, tak sme sa trošku báli, ale teraz vyšla fakt, že pekne. Aj pekne mokrá, že vidno, že je šťavnatý ten koláčik. Vysušíme si ešte rybku a pustíme ju do masielka. Máme ju tam cirka 80 minút, ale je to veľmi individuálne podľa toho, ako máme vysokú tú rybu. Musíme to sledovať, lebo tá treska nemá kožu a keď tam bude dlhšie, prevarí sa a potom sa nám začne po svaloch odlupávať a nebudeme ju vedieť vybrať. Akože vyzerá z druhej strany fakt dobre. Budem prehodiť. Je tam? Je. Čo je za kúzlo? Veď ten koláč tam stále je. No to je to kúzlo. A teraz... Ideme robiť nočky? Ako to voláš? Knedličky. Noky alebo knedlíky. No, komu tím prospiejete? Navrch dáme tento jogurtík. Pomôcť? Áno. Pomoc. Takže vlastne je to úplne jedno, jak to tam dáte. Tak, normálne. Spravíte si punk na Vianoce. Jamajský punk. Takto. Napeskáme to trošku cukru a dáme na to ovocie. Duško sa urval. Môže to byť takto? Je to krásne. No tak máme hotové. A teraz ideme vybrať rybu. Rybka je topka. Podarilo sa. Trošku masielka. A myslím, že máme hotovo. No tak šťastné medzinárodné Vianoce. Šťastné a veselé. Tak poďte ochutnať, ako chutí svet. Čo to tu máme? Vyzerá, že tá ryba je v keli. Páča, budete mať karibik v papuli. No ale ten prepečený kelík je... Môže, sa vymente. Tí Portugálci to vedia, Páča. No, Puerto Rico. No. Za mňa hotovo. Ale dačo im chýba. Sneh. Tak. Majú sladký sneh. Páča! Sneží! Sneží! Na portáli netradičnerecepty.sk na vás čaká obrovská porcia chutných receptov, videí, tipov a trikov do domácnosti.